Pár frajeris, kapotela tutti. Po tejto hudbe ostanete dutí. Musíš to cítiť, aj keď si hluchý. V celej Európe mám najlepšie hudby. Sobota 26. marca. Nachádzame sa na mieste činu, teda v Plus. Práve sme sa rozhodli, že ideme na trh, ideme si kúpiť nejaké suveníry, teda ja nie, vy dvaja, hej. A ja sa neviem dočkať, som zvedavý, aké nové veci tam objavím. Toto každý deň je pre mňa nejaké nové dobrodružstvo. To je úplne neuveriteľné. Fakt som rád. Volám sa Stanislav, stiahol som z Trenčanskej Teplej a mám sa dobre. A som najradšej, že som Plus a je tu dobré. Povedz, ako sa volá, odkiaľ si a čo bude spievať. Volám sa Zuzana Mešíková z Hospodárskej Bystrice. A dokážem toto. Sme momentálne v Carrefoure. A? Otočte sa. Dneska varí Martin Hucovský. Ako kameruj, nie? Že dneska varí Martin Hucovský. Martin Gacovský. Musíme pozerať, ako vyberá ono. Jedlo a tak. Máme dneska tieto guličkové. Ale vieš čo, Zuzka, musím ťa pochváliť. Si šikovná, usilovná. A už si bol v tom Carrefoure? Čakám na Martina, lebo Sa nevieš ísť? Koľko Tak, máš rokov? 9. Kedy si hovorím, že mi je normálne dobre, keď nemám prehľadku. Nasade, kde máš tabulku, nakresli bovačku. A že v obranom páse budeš počúvať. Dávaj si pozor na vašu druhu. Žiadne prírávky. Čo nám ešte budeš, Kubo? A nechod to ukazovať superom do šurke teraz, že akým tu rozprávam. Žiadne prírávky vzadu. Takto žijú slovenskí hokejisti a takto aj vyzerá. Mám najlepšie hudby.